toto je švajčiarsky Bázel. Ďalšie staré európske mesto s bohatou históriou v krásnom Švajčiarsku. Toto je centrálne námestie v Bazileji. Volá sa to Marktplatz. Skutočná nádhera. Tam na ľavej strane v pozadí to je pešia zóna, nákupná zóna. To je v podstate úplne jedno, ktorým smerom točím kameru, lebo všade je to úplne nádherné. Takéto budovy. Tu je diaľničné odpočívadlo na švajčiarskej diaľnici. Smerujem na Zürich. Toto je moja Audi 4, ktorú som si požičal v požičovni aut. Ona má na aute švajčiarsku autoznačku.